Žiabou stáli sme sa povrchnými, ľudia otupievajú. Ľudia otupievajú. Ľudia otupievajú. Každý z vás, ktorý tu stojíte, ste zraniteľní svojim telefónom a počítačom. Vaše dáta sú zbierané na to, aby boli vyvíjane výrobky a potom sú vám podstrkovaní aj politici za milióny dolárov a milióny eur. Ľudia otupievajú. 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 Ľudia otupievajú.